rámci domáceho testu v lajkovej lode automobilky Hyundai by som chcel nadviazať na prvú jazdu z júna a dopredstavovať vám niektoré technické novinky, ktoré toto auto a značka má prvýkrát. Zároveň budeme ďalej hľadať odpoveď na otázku, či Genesis je naozaj prémiový. Svojím vzhľadom na prémiu rozhodne má. Na jazdení s ním ma najviac baví to, že ľudia, ktorí ho nepoznajú, považujú ho za model mnohých prémiových značiek. Už padli mená ako BMW, dokonca Tesla či Maserati. Pomenujme si ale aj prvky, v ktorých Genesis a prémio zaostáva. Konkurenti už dnes bežne ponúkajú plné LED predné reflektory, Genesis zatiaľ ostáva len pri denných LEDkách a hlavných Bixenonoch. Genesis je prvý model značky, na ktorom nájdete hneď niekoľko kamier. Kameru na sledovanie jazdných pruhov a dopravných značiek a ďalej sú tu 4 kamery, ktoré zabezpečujú tzv. 360 stupňový pohľad okolo auta, dnes veľmi moderná vec. Dve sú v spätných zrkadlách, jedna vzadu a jedna tu vpredu. Zároveň tu máme veľký radar v čelnej maske, ktorý slúži pre adaptívny tempomat a aj pre systém núdzového brzdenia. Genesis dokáže sám zabrzdiť z rýchlosti až 80 km za hodinu, pokiaľ vodič nedáva pozor. My to skúšať nebudeme, ale Hyundai má k tomu jedno veľmi efektné firemné video. Automatickým otváraním veka batožinového priestoru bez zásahu vodiča sme sa už stretli. Doposiaľ to bolo spájané s disciplínou podkopávania zadného nárazníka. Hyundai však automatické otváranie posúva o krok ďalej. Približite sa k autu, 4-krát zapípa a kufor ide sám elegantne hore, bez toho, že by ste urobili čokoľvek. Automatické dovieranie všetkých 4 bočných dverí sme vám už v prvej jazde ukazovali, ale na Hyundai je to pre mňa zážitok. A rovnako zážitok je sedenie vzadu. Zadné sedenie by som nazval prémiovým, pretože môžem tu byť rovnako rozvalený ako v BMW, Audi alebo Lexuse. Čo sa týka kvality kože, čalúnenia sedadiel a ich tvaru, veľmi mi Genesis pripomína Lexus. Lexus je pre mňa synonymom jazdného komfortu, maximálneho pohodlia na palube a Genesis má k nemu veľmi blízko, nielen zadnými sedadlami, ale tiež prednými. Trochu ma mrzí, že bočné roletky nie sú automatické, ale len manuálne. Za to zadná roletka už automatická je. A ďalšia vec, zozadu môžem kompletne ovládať celú audiosústavu, aparatúru a tak ďalej, multimédia, navigáciu nie, ale nemusím ja ako majiteľ auta prosiť vodiča, aby naladil moju obľúbenú hudobnú stanicu alebo pustil moju obľúbenú pesničku. Dobrý dojem zo zadnej časti kabíny narúša len ovládanie ventilácie pre zadných pasažierov, ovládanie trojzónovej klimatizácie, toto je tá tretia zóna, ale kolečkové jednoduché ovládanie, toto som v aute podobnej kategórie ešte nezažil. V prednej časti interiéru mám len jednu poznámku. Na môj vkus je tu veľký kontrast medzi použitými materiálmi a dizajnovým prevedením, ktoré akosi neladí dokopy. Zatiaľ čo stvárnenie kokpitu je také jednoduché, skôr americké, kvalita, prevedenie, spracovanie je vyslovene európske. Sú tu nádherné materiály, či už ide o hliník alebo túto obkladovú lištu palubnej dosky. Máme celý strop pokrytý brúsenou kožou, alkantarou a do kokpitu s naozaj krásnymi materiálmi dajú takýto tvar radiacej páky. Hanbiť sa Genesis nemusí ani za prevedenie head-up displeja. Veľké čísla, znázorňuje ikony navigácie. Veľmi dobré, nič viac netreba.
Na 360 stupňov pohľade okolo auta sa mi v prípade Genesisu páčia dve veci. V prvom rade to, že táto časť displeja je veľká a auto je tam pekne zvýraznené, dostatočne veľké, aby som rozoznal, aby som nemusel špúliť zrak, či naozaj som blízko pri tej čiare alebo nejako v niektorých iných autách. Čiže nie je to funkcia len pre funkciu. A druhá vec, že viem si zvlášť pozrieť detail ľavého zadného kolesa alebo pravého zadného kolesa, pokiaľ sa chcem napasovať do parkovacieho miesta pri obrubníku. Ďalšia vec, ktorú chcem pochváliť pri cúvaní, je tu systém, ktorý zachytáva autá prichádzajúce spoza vás, ktoré možno by ste si nevšimli. Prvýkrát som sa s týmto systémom stretol pri Lexuse IS. Je to praktická vec, keď hlavne vychádzate zadkom z brány alebo vycúvavate z parkovacieho miesta a hrozí, že spoza vás môže prichádzať nejaké auto. Na posudzovanie prémiovosti jazdných vlastností som perfektne pripravený, pretože len včera som sa vrátil zo 6-dňovej expedície po Turecku, Gruzínsku a Azerbajdžane z Porsche Cayenne. Ešte nikdy ma z auta alebo z vozenia sa v aute nebolel tak zadok alebo nebol som tak usedený. Vzhľadom na to, čo mám za sebou, o to viac viem oceniť komfort prúženia, komfort podvozka Genesisu. Naozaj tá plavnosť, to ako sa auto nesie po povrchu cesty, napriek tomu, že tu máme len adaptívne tlmičenie, čo na spôsob Magnetic Ride u Audi, nie je tu vzduchové prúženie, naozaj kvalita jazdy je luxusná, je veľmi príjemná, platí všetko to, čo som povedal pri prvých jazdných dojmoch. Som nadšený z kvality jazdy v tomto aute, ako sa nesie po ceste. Krásne bolo napríklad, ako som sa počas natáčania záberov musel niekde vytočiť, musel som zísť na poľnú cestu. To zídenie kolesa z asfaltu na poľnú cestu som si ja ako pasažier absolútne nevšimol. Tlmiče to krásne meko odperovali. Samozrejme, obuté veľké kolesa cítiť, ale cítiť ich len váhu, keď niekde padnú do nejakej jamy, do nejakej nerovnosti, cítiť tie otrasy. Naladenie podvozka je veľmi silná stránka tohto auta, aj v kombinácii s pohonom 4x4, ktorý robí z Genesisu napriek jeho veľkosti, hmotnosti, rozmerom veľmi agilné a príjemné auto na každodenné presúvanie sa. Zatiaľ najslabšou stránkou Genesisu je ponuka motorov, ktorá je obmedzená na jediný agregát, 6-valcový, benzínový, objemu 3,8 litra. Po dynamickej stránke je tento motor akurát. Nemôžem povedať, že by som s ním bol nespokojný, ale zase viem si predstaviť aj svižnejší ťah pri predbiehaní. Takisto nevýhodou je jeho spotreba. Naozaj, výrobca píše síce 11,6, ale tá reálna spotreba sa pohybuje okolo 13 až 15 litrov v závislosti od toho, ako s autom jazdíte. Čo ale v porovnaní s konkurenciou stále nie je taká strašná nevýhoda, lebo ak si porovnáme cenový rozdiel medzi takto vybaveným BMW, Audi alebo Mercedesom, môžete jazdiť veľmi dlho aj s tak vysokou spotrebou a stále budete v pluse. 8-stupňová prevodovka je dobrá, nemôžem jej nič vytýkať. Spokojný som tiež tým, ako sa auto preladí v režime sport. Či už prevodovka, ktorá krásne rýchlo radí dole alebo hore, ale tiež to, ako sa zlepšia reakcie akcelerátora, ako stuhnú tlmiče. Zatiaľ, čo v normálnom režime sa Genesis ľubí pohojdať v zákrute, sa vyslovene trošičku rozvaluje po zákrutách. V režime sport si viac
stráži držanie tela. Kontroluje pohyby karosérie a ten prijazd zákrut je taký čistejší. Cítite, že proste majú to tie tlmiče podvozok viac pod kontrolou. Takže, aby som to zhrnul, sú oblasti, v ktorých Genesis ešte zaostáva za prémiovou konkurenciou, ale sú zase detaily, v ktorých vyniká, v ktorých prémiových konkurentov prekonáva. Celkovo ale veľmi vydarený počin Hyundaiu. Naozaj toto auto je hodné nazývať sa prémiovým a za tú cenu super.